keď sa v jednej hotelovej izbe ubytuje cynický killer Albert Čuba a v druhej nešťastný, zúfalý piňon Michal Sedláček, ktorý chce spáchať samovraždu. A tieto dve izby sú prepojené. A títo dvaja ľudia sa stretnú. To je úžasná komédia a úžasná dramatická situácia na neskutočné komediálne momenty. A zvedni ruce, kto máš problém s prostatou. Mám problém s prostatou. Mám problém s prostatou. Mám problém s prostatou. A zvedni ruce, kto máš problém s prostatou. Sednu si tam na mísu a vykakám hodinkou. Sednu si tam na mísu a vykakám hodinkou. Budu to kakať fakt dlouho, takže si budu hodně moci číst ty knížky. A když to hodinko mi spadne do vody, obsykne mi moji prdílku. Problém s prostatou. Mám problém s prostatou. Mám problém s prostatou. A zvedni ruce, kto máš problém s prostatou. Už to fakt se hradí, tyjo. Pastrmáne, šampon. Naral jsem ti do prdele tampon. Já ti ho tam nalámu, jako štangli salámu. Já ti ho tam nalomuju, já ti ho tam dám. Já ti ho tam nalámu, jako štangli salámu. Já ti ho tam našrobuju, já ti ho tam dám. Vytvoriť priestor pre dve hotelové izby, ktoré sú prepojené, scenografický priestor, môže to vyzerať rôznym spôsobom, sa to dá vlastne pripraviť. V spolupráci so scenografom Davidom Bazikom sme dlho premýšľali, ako to vlastne vytvoriť. A ako ste videli, sme otvorili ten priestor nielen ten pohľad pre divákov do tej izby, ale dokonca aj na chodbu pred vlastne tie izby s dverami, s kobercom. Takže vznikol v podstate ďalší, tretí hrací priestor a som strašne rád, že nakoniec toto riešenie zvíťazilo, pretože to prinieslo ešte veľa ďalších situácií a tým pádom sme videli postavy, ktoré prichádzajú k dverám, ktoré sa blížia a vlastne hereckí predstavitelia majú čo hrať aj na tej chodbe, nielen v tej izbe. V dobrej komédii samozrejme potrebujete aj veľmi disponovaných hercov a to hercov so zmyslom pre humor. Ja humor osobne milujem a neviem si predstaviť vlastne ani život bez humoru a dokonca si vyberám aj kamarátov, priateľov, ľudí, ktorí majú zmysel pre humor a práve takýchto ľudí som našiel aj v divadle Mír. Takže po debatách s principálom divadla Albertom Čubom tá voľba bola úplne jasná a ponúkala sa práve do tých hlavných postav obsadiť Michala Sedláčka, Alberta Čubu, ale samozrejme aj Robina Fera a ďalších, ktorí už sú zohratí jednak aj zo svojho pôsobenia s improvizačnou technikou a tak ďalej. Ja som dokonca ako režisér musel krotiť týchto hercov, takže občas som si pripadal ako krotiteľ v cirkuse a povedal jednoducho stop, toto už nerobte, nechajte si to alebo necháme si to na nejakú ďalšiu inscenáciu. Když tady na tom foťáku svítí červená, to znamená, že to jako jede? Jo? To nahrává? Otvorí Michal okno.
A teďka pan režisér mluví, říká nějaké připomínky. On říká o tom, že Michal má často okno. Jo, a že ho často potom dokážu otevřít. To je důležitý. Je hrozně důležité umět otevřít okno, protože to jsou astrální čakry, které prostě, když jsou uzavřené, tak zahnívá potom energie v těle a je to jak kaluž, podstata kaluž. A nejhorší, když máš zahnitou energii v sobě. Je to strašné. Michal otvárá okno. A jak otvorí okno, tak vzduch. To je ten mužák. To je jeho žák. Mužák z konzervatoře, která je zavřená. Já jsem šikovný žák. Je šikovný. Umí vyšívat, Snažím se. háčkovat Pere. A pletu. a plete. Často se plete. Popletal. Takový poplet. Pardon, já musím na scénu. Ale já nemusím, tak jestli to přeberu. Takže... jak máte tú medzihru, keď pozeráte do toho albumu a vyhrávate tam takú dlhú pasáž a vy čakáte až na to, Kolik jich dostanu já. to akoby nevadí. Ide mi len o to, už nestrím. Tak vypadá to, že asi premiéra nebude, protože zítra má být opatření, že asi celý říjen je zabitý. Takže je to super, ale my to doskoušíme. A ještě bych teď poprosil pana kameramana, aby šel za panem Kozubem a zeptal se ho na jeho názor. Štěpán, já se potřebuji zeptat na váš názor ohledně zítřejšího opatření. Co si o tom myslíte? Je to trochu smutné, asi pro všechny, ale my to zvládneme. My budeme bojovat a my se nenecháme. To jsem řekl pěkně, že? A to jsem vůbec neřekl to, co si myslím. Komédia potrebuje svojich divákov. Samozrejme, aby ste vlastne zistili, či ten humor skutočne funguje tak, ako má fungovať. No a nás práve zastihla tá nepríjemná situácia z tej celosvetovej katastrofy a dotkla sa aj vlastne plánovanej premiére. Takže tesne pred tým, keď sme mali vlastne vyvrhnúť tie všetky naše talenty smerom k divákom a poslať túto správu, tak sa to muselo jednoducho stopnúť a zaraziť. To bolo veľmi nepríjemné, samozrejme, pretože zrazu sa preruší ten kontakt a je to veľmi neprirodzené v divadle, aby ste nemali premiéru. A veľmi neprirodzené je potom po takom dlhom čase sa k tomu vrátiť. Našťastie pomocou videa a pamäti sme zrekonstruovali vlastne túto inscenáciu a konečne sme ho mohli s takým akoby ľahkým pocitom, hoci možno herci boli napätí samozrejme na tom prvom prevedení, na tej premiére, ale myslím, že teraz sa to už rozbehlo úžasne a nakoniec ten, ako my hovoríme, ten umelecký orgazmus sa dostavil. Michale, jdeme kouřit. Jo. Já jsem úplně brutálně nervózní a vůbec nevím, jak to dopadne dneska, že jo? Já jsem viděl v životě Michala jenom asi tady vlastně. Jako nervózního? Nebo Vůbec. Jo, takhle. To je vtip. Nepravda je, že my jsme vlastně před touhletou premiérou neměli generálky, 2. Jo, byly 2 volné dny, to znamená, že opravdu veškerá jistota, kterou jsme měli třeba jako na konci týdne, je teďka úplně pryč. To je život. Židot. A co Albert, jak to cítí? Kde? Ve středu. A nebo modrá taky, může být. Jo, modrá, ale víš, když, no. No právě, že? Asi nervózní? Ne, kde? No tak to je potom jako jiný, že jo, přístup. Já jsem zodpovědný a on je profesionál. To jsem úplně v pohodě, úplně v klidu. To je dobře, hele, to strašně dobře voní ten džus. Jo, to je fuzety. Fuzety? Mhm. To nemůžeme tam použít, fuzety, to je reklama. Stříhneme to. Jaké to je?
Žáne, Ano? já vyskočím z okna. To je skvělý nápad. On stál na zvíce a roleta mu spadla přímo na hlavu. Já nic nevidím! To bylo neuroleptikum a až to může skutečně volat, ty voláte, to bylo dobře. Čau. Nebo tak? Masakr, jak hovado, tyjo. Vůbec nevím. Vůbec nevíš, kolik kilo jsi zhubnul, že? Jo. Dobrý večer. Spocený až na řití. Alberte, díky moc, ty vole. Taky. Tak se dva. Ty vodo. Mokří lidi. Úplně, ty vole. Ale úplně, želepení. Ty bogo. Míško. Chceš spoceňáka jednoho? Jasné. Děkuji moc, díky. Jak jsi taky spoceňáka? Ty vodo.